Čau, ja som Azara, vítam vás zo svojho ďalšieho videa. Ako vidíte na Mini Carnival som sa rozhodol, že si zahrám tentokrát, lebo no som mal na to chuť nejaké si také pomenšie kostičkové hry. Keby ste chceli vedieť, ja mám na tomto mobile taký bug, že vlastne teda bug, alebo nejako tak, že vlastne keď píšem, tak ono mi fungujú len tie horné tlačítka. A jediné, čo som také normálne mohol napísať, bolo asi retry, tak kto chce, tak ma môže požiadať o priateľstvo, potom si budeme môcť zahrať. A keď tak ja však viete, že sa volám Hazard Game, tak asi aj Skype budem mať Hazard Game. Tak skúste ma na Skype požiadať a potom, keby bol volák do online, tak sa môžem dohodnúť s ním. Akože volať nie, to isto nie, ale ako jak by som povedal, no, akože sa dohodnúť, že čo by sme išli si zahrať. No, takže neviem, dáme si aj Guns and Sword, nejako tak, Guns, Sword. Takže, čo nám to tu dá? Ako vidíte, už som si to trošičku rozohral, lebo predsa som sa nudil. 40. level mám, ak sa nemýlim. Ale to dám asi tichšie, aby to moc nehučalo. Tak. A najlepšie by bolo, keby som mal nejakých v priateľoch nejakých hard hráčov, ktorí to vedia úplne božsky hrať. Lebo nechcem tým povedať, že veľmi rád prehrávam, ale proste zbožňujem, keď tam je takéto napätie, že dlho hráme a nemôžeme to vlastne dosiahnuť to víťazstvo. No, takže sa nám to začína vždycky tak, dá sa povedať, že tak skôr vyvádzam, že si dám toto a toto, ale asi viac budem len toto používať. No, túto mapu sa mi zdá, že som ju ešte nehral. Zebni! Jo, dobré, je mŕtvý. Je tu hej. Dobre, to by bol Caputo. Aha, dobre. Tak vypadá to asi tak, že sme to... Ty, brďo. Poď sem. A už letí, čau! Najradšej by som tu aj ja našiel bazúku, lenže tuto pri tých račoch to je nemožné. Dvaja na jedného. No. Bazooka! Ježiš, to je taký tupec toto. Poď sem. Čak už ťa... No, dobre, už leď. Jaj! Ja som letel? Oj. Jo, dobre, litej. Ptáčku, litej. Jau, to čo je za super schopnosť tej sekery? Ja zatiaľ viem, že dobrá schopnosť je len na tomto, ale že by bola nejaká si tiež výhodná super schopnosť aj na tejto. Poď! Yes! Ježiš, tak ja som sa skoro zabil. Litej! Wihuu! Ktože ma tu zasa... No kde ste? Hošani? Alebo babenky? A tu už jeden letí. Kde pristal? Aha, tu si. Bum! Stačilo? Nie. Kurňa, ty máš ale výdrž.
Ja som zabil voľakoho? Jo, vyhrali sme. You win. A dokonca len traja, dokonca traja sme vyhrali. Tak ja neviem, dáme si ešte napríklad Hunger. The Hunger sa to volá. Tam nie som nejaký si šikuláčik. Nečítame jeho správu. No. Takže nech už sa nám to začína sa nám to za 5 sekúnd a bol by som docela rád, keby sme aspoň tretí skončili. A potom by sme si mohli ešte zahrať aj Crazy Rackets, lebo to tiež docela srandovná hra. Fú, tak máme... my sme hneď pri bazuke. Hisa! Yes! To máš! BUM! Však hovorím, že BUM, už nemám nič! Nedá sa tu byť, alebo niečo také. Niekto tu má asi bazuku. Kurňa, kedy sa tu už volá, čo spal... Tu kedy po mne strieľa. Tam už bola akási vec. No poďme. Ty brďo, to tam sa spavnulo až. Tu sa tiež spavnujú, ale... Očividne sa to tu asi nespavnuje. Ale pištolist to nechcem. New supplies. Ne, nechaj ma! Nechaj ma, daj mi pokoj. Daj mi pokoj. Jo, dobre, už to nemá. Dobre, pohodička. Hej, a kde tá new supplies? Však to tu kde si furt... Jaj. Ty kokos, dom tu má zasa bazuku! Ne! Jo, dobre, už ani tento to nemá. Ale však tu nič. Nepal po mne. Ty brďo, buď som ja slep. Tak ale tam radšej nejdem, lebo on by ma hneď zabil. Ježiš, táto baba má tiež nejakú si zbraň. Zbraň. Jaj! Wow! Jo, toto mi môže pomôcť, keď volá kto. Počkať! Dobre, zmizol som mu. Vypadá to nádejne. Dôležité je to... Sebni, ty brďo! Nepoď sem. Jaj! Ježiš, čo tu tento? Zbraň! Jaj! Nechaj ma do prčic! Daj mi pokoj! Jo, dobre. Pohoda, musíme už sa paliť. Ježiš, tu za s tou bazukou, nechaj ma, daj mi pokoj! Ne! Jo! Ja som prvý! Tak toto som vôbec nečakal, že budem prvý ako. Dáme si ešte crazy niečo. Ty brďo, ale ten čas riadne rýchlo beží. A tak častejšie budem bývať asi tento týždeň. Nejako si o tej 3:00 by ste ma tu mohli stretnúť. Čo som to chcel?
aj Crazy Rackets, tu je to. Potom je to dobrá hra. Ako... Keď máte tú bazuku, tak to je docela taká záchrana. Potrebujeme ešte 2 hráčov. No ja neviem, ja to asi strihnem, pokedy sa tu to spustí a tak zatiaľ čus. No takže ako vidíte, už sa nám to tu načítava. Neviem, či to trvalo minútu, pokedy sa to tu načítalo. Takže, sme pripravení, sme ready. Sú tu 2 sobíkovia, či čo to je? Ježiši Kriste, to teda ale dopadne zasa. Ne, to je stiam! Do parada, ty brďo. No, pál človeče, pál. A čo tento tu nie je AFK, či čo? Prosím, ja chcem bazuku! Bazuka, bazuka, bazuka! Ne! Uá! Jaj, nejako... Wow! Ne! Ty brďo! On sa bugol. To nejako si čo vie aj strieľať s tým! Ojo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 j
To je taká špiňucha. Taký laker! A čo ja tuto na tom tok? Hej, počkaj, ale ja už som tuto u koncu. Ne? Jaký som ja laker? Poď. To čo je? Ty kokos. Wow! Ne, a teraz čo? No počkaj. Jo, yes! Papa. Uhú, prvý. No. Takže je to tak. Prvý na Crazy Wars, teda Crazy Rockets, tak. No, ja neviem. Ja si myslím, že to by sme už aj mohli ako ukončiť. Takže ja si myslím, že to by mohlo byť z tohto videa všetko a ja sa s vami lúčim a teda zatiaľ čus!